na trati. Točí celkom pekne, sa cez strana bude, myslím si, že úplne v pohode. No, 22 574, ale počkáme si na ten rýchlejší na ľavej strane. Počkáme si na ten rýchlejší naľavo. Tam sa dievčatá z Kamenej Poruby bavia, radujú, ako dobre pozerám. No nahodne nám terče a môžeme prepnúť, koľko bol na tej ľavej strane. No, 16 952, ja si myslím, že to je zostrek.